Europoslankyňa Neveďalová na mňa zaútočila z Europarlamentu. Milé Uhrik Jugend a drahá slečna Lívia. V útorok táto europoslankyňa zo Smeru spolu s Monikou Beňovou a europoslancami z Progresívneho Slovenska hlasovali za 50 miliard eur Zelenskému a za nariadenie o obnove prírody, proti ktorej bojujú poľnohospodári po celej Európe. Pani europoslankyňa asi dúfala, že jej hlasovania ostanú bez povšimnutia voličov, ale ja som jej to trochu prekazila. V reakcii sa snažila svoje činy vysvetliť. V skutočnosti nič nevyvrátila a len potvrdila, že za nezmysly v Europarlamente skutočne hlasovala. A celú reakciu viedla uštipačne a pomáhala si urážkami. Predtým, ako začnete byť zase hysterická na internete. Svoje hlasovanie za 50 miliard eur Zelenskému ospravedlňovala hraničnými priechodmi. Z rozpočtu pre Ukrajinu sa napríklad dopravia hraničné prechody na východnom Slovensku. Vy si uvedomujete, že sa bavíme o 50 miliardách eur? Som možno mladá, až vám to dodalo odvahu povyšovať sa nado mňa a urážať ma. Ale počítať viem a z daní Slovákov tam pošlete 400 miliónov. Nehráme sa na hrdinov, v infantilných videjkách robíme reálnu prácu. Vy ste navyše potvrdili aj to, že ste hlasovali za nariadenie o obnove prírody, proti ktorému štrajkujú poľnohospodári. Ospravedlniť vás má vraj úprava tohto návrhu z minulého roka. Ešte minulý rok. Ale Agrárna komora združujúca stovky poľnohospodárov a Únia regionálnych združení vlastníkov neštátnych lesov vás prosili ešte tento týždeň, aby ste za to nehlasovali. A dali aj pádne argumenty, ako to poškodí našich občanov. Vy ste ich ale odignorovali a zradili. Robíme reálnu prácu. Zvyšok reakcie od Neveďalovej obsahoval len množstvo povýšeneckých urážok. Že som Uhrik Jugend. Uhrik Jugend. Trepem 5. cez 9. Trepať 5. cez 9. Že neviem čítať s porozumením. Obávam sa však, že čítanie s porozumením bude aj slabšia stránka. Že som mladá radikálka. Lži mladej radikálky. Vraj som hysterická. Hysterická na internete. Zaslepená klamárka. Ako zaslepená klamárka. Europoslanec Uhrik je podľa nej zbabelý vodca, ktorý nič nerobí. Na rozdiel od vášho vodcu, ktorý len zbabelo z kancelárie nahráva videjka, ale potom nič neurobí. Z Europarlamentu ma s úsmevom poslala robiť na pole. Odporúčam vám ísť sa prejsť na pole. Možno skúste nejakú manuálnu prácu na farme. Pritom ľuďom, ktorí reálne na poliach robia, svojim hlasovaním ublížila. A potom ma prirovnala k Šimečkovi z Progresívneho Slovenska. Ste si so Šimečkom dve strany tej istej mince. Pani europoslankyňa, už prestaňte s tým divadlom. Vy aj Beňová hlasujete za každý nezmysel, ktorý vám predložia. Podporili ste migračný pakt, zákaz aut so spaľovacím motorom, výzvy na odňatie práva veta, feministické nezmysly, Istanbulský dohovor, nariadenie o interoperabilnej Európe a takto môžem pokračovať ešte veľmi dlho. Robíme reálnu prácu. Výpočet vašich hlasovaní proti Slovensku je siahodlhý a ľudia ho nájdú priamo na webe Europarlamentu. Čítajte, študujte. Hlasujete prakticky neustále spolu so Šimečkovými poslancami. Veď s Beňovou si môžete podať prihlášku do PSK. A máte tu drzosť prirovnať k Šimečkovi mňa pre pána Jana. Zablokovali ste ma, aby som vám nemohla slušne reagovať na video. Zablokovali ste aj Milana Mazureka, ktorému ste zároveň vymazali komentár, pretože bol najlajkovanejší zo všetkých. Tak veľmi sa bojíte kritiky. Bez ohľadu na všetko, Roberta Fica považujem za skúseného politika, ktorý má cit pre svoje vyjadrenia a také uštipačné a urážlivé video by on nenatočil. O to menej chápem, prečo posiela do Europarlamentu progresívcov, ako ste vy či Beňová. Jednoducho mi to rozum neberie. Pani Neveďalová, snažíte sa používať retoriku, aby ste sa zapáčili voličom. Akože si robíte srandu z kráľských prdov, na započítavanie kráľských prdov a iných plynov do emisí, genderu a ekoaktivistov, ktorých označujete za ekoteroristov. Ale toto je len divadlo pre vašich voličov, pretože hlasujete ako europoslankyňa zvolená za Progresívne Slovensko. A preto som vás tak nahnevala, lebo som to povedala otvorene a budem v tom aj pokračovať. Na rozdiel od vás, ale stále s chladnou hlavou a bez urážok, aj keď vzhľadom na váš vek by sa to od vás tiež očakávalo.